Ešte chvíľku. No čo sa stalo s tým? Tu je zmes plynov a teraz... Čo? No. To nie da prsa. Že to menku. Nejde to. Ešte sa roztopilo. A už aj to. Prasknuté. Prasknuté, no. No, ešte. Prosím, žiadne orgány. Čo, odpájú to na kost? Čo ti ešte máme? No, Ježiš, Mária. Čo ti ešte Ešte je tu dupník, nech sa páči. Mrazený banán. To by chcel. Mrazený banán. No takú špinu tu narobíme. No, tak mám taký ani to Pani strašné. Daška tu už nie je, čo? Ešte je? V medicíne sa čo robí napríklad s tekutým dusíkom? Mali sme to aj na teoretických cvičeniach. A ešte, čo sa s tým dá dobre odmraziť? Tela? Jadovice. Tak, dobre. Čo? Hlava napríklad.